Takže zdravím všetkých ranolkáčov, moje meno je Fries a ja vás vítam pri druhej noci tejto hororovej klasy. Ako prvú noc som celkom podcenil a sa mi to aj vypomstilo, preto som sa na druhú noc trocha pripravil. Zistil som, že tie telefonáty nie sú žiadny otravný šéfík, ale bývalý strážnik predo mnou, ktorý mi dáva rady a oboznamuje ma, ako to tu celé chodí. Komunita ho pomenovala Phone Guy, super meno. V prvej noci, keď nám telefonuje, tak nás víta v mene spoločnosti, potom že animatronici, aj to už som zistil, hej, takže žiadni plišáci, roboti a neviem čo, animatronici. Bývali zapnutí voľne aj cez deň, ale potom v 87. bola dáka nehoda a kvôli tomu môžu byť zapnutí voľne len v noci. Ďalej, že keď ma uvidia, tak ma budú brať ako endoskeletona, čo nemám tušenia čo je, a budú ma chcieť dať do obleku, ktorý ma zabije, lebo je plných kovových častí a tak ďalej. No a na záver už len hovorí, že prvá noc by mala byť v pohode, čo v mojom prípade teda nebolo, a že by som si mal dávať pozor na batériu. Dosť bolo rečí, poďme na druhú noc. Jaj, opäť tu, no poďme na to. Pozriem sa najprv, ako to tu vyzerá, zatiaľ pohoda, nič sa nedeje. Mám pocit, že ten telefón sa ani nedá dvihnúť, že je to nastavené na automatické zdvihnutie. Dobre, super. Ja si mutnem Phone Guya, pretože ja už som si dopredu čítal, že o čom vlastne hovorí a v druhej noci hovorí tak v skratke len, že Freddy vlastne je pomerne často na pódiu a že sa pohybuje jedine v tme a potom, že by som si mal sledovať kamerky, vlastne kamerku Piratecave, kde sa nachádza tá líška, čo ma v prvom dieli dostala, že ona nemá rada pozornosť a keď ju dlho nesleduješ, tak sa začne hýbať a si briti. Fúha, ale to nejak akože skoro začalo, je ešte len 12. hodina a už naši dvaja predstavení už sa pustili na to, no. V prvej noci až v 3. hodine to začalo, no nevadí. Ale zatiaľ v pohode. Pozeral som si aj mená tých postav, takže aby to nebolo furt len, že zajac a let's eat a neviem čo. A už sa aj Freddy otočil. Táto noc bude nejaká akčná. Čiže tu máme Freddyho, za týmto závesom sa nachádza Foxy, zajac sa volá Bonnie a Chica je v nedohľade. Ja neviem, kam zmizla. Kde je tá debilná Chica? Kde je tá Chica? Tu je! Som ju prehliadol. Dobre. Ako som si povšimol, mám takú teóriu, aj z prvého dielu, čo som pozeral, je, že Bonnie chodí zľava. Kde je tá Bonnie? Tu je, sa nejak rýchlo presunula. Bonnie chodí zľava a Chica chodí zprava. Zatiaľ to tak vyzerá. Neviem, že či sa to potom zmení, alebo je to nastalo, ale viem, že tieto dve postavy sa takto pohybujú. Žiaľ, o Fredovi povedať zatiaľ to nemôžem, pretože ten stále sedí na tej riti, akože nie, že by som bol nevďačný. Ja som spokojný, že sa nehýbe, lebo už aj tí dvaja sú akože celkom dosť. A táto Foxy to ani nehovorím, to je úplný koniec. To je môj kameň úrazu. Dobre, týto zatiaľ nič. Freddy sa vrátil do svojej. Fajn. Zatiaľ fajn. Počkáme si chvíľku, lebo celkom akože dosť batérií som dal zabrať a to je len 1 hodina. Zasvietime svetielka, či tu náhodou niekto nie je. Chcem to udržiavať tak, že pri tej 3. hodine, aby som mal okolo tých 50% batérie, hej, tých 50, 49 a tak cca, lebo tá batéria je tu akože, no, že dosť potrebná, no najpotrebnejšia, hej, najpotrebnejších vecí bez zdroja. Bez zdroja tu bude zle nedobre. Dobre, Freddy je na svojom mieste.
pohodička, zatiaľ fajn. Akože tá Chica a Bonnie, hej, hýbu sa po tej mape, áno. Ale ako vo finále nie sú moc nebezpeční, hej. Stačí si ich nájsť, že kde sú. Pôjde, vidíš ich, zasvieti svetlo, keď tu je, zavrieš dvere, žiadny problém. Ale ma potom sere, čo s týmto. Tento sa tvári tak najzlačie, taký nebezpečný, ale jak sa hovorí, to najlepšie na záver. A... Uá! Tak to ma trošku dostalo. Jaj, ale mám 53 a teraz... Aj, tie dvere. Kto je to? Počkaj, ona už odišla? To tak rýchlo? Fú, akože nesťažujem sa dobre pre mňa, ja som sa bál, že tam pobudne nejaký čas. Dobre, 3 hodiny 49%, to je akurát. Ne, ty sa ani nepribližuj, ty otoč sa s tým tupým pohľadom. Už, preč. Nesmiem zabudnúť pozerať tu Foxy, lebo ani neviem jak. A nejde pri tých dverách. Ja som, keď som si pozeral aj ten prvý diel, ja som zazmetkoval, chcel som tie dvere ísť zavrieť alebo zasvietiť, nevedel som, že čo a ani som sa nenazdal a už bolo neskoro. 3 hodinky, 42%, no keby som to na tú 5. hodinu dal na tých 25%, to by bolo ako fajn. Tu je nič. Tu je zase nič. Dobre. Rozmýšľam, že či ich mám aj sledovať, ich polohy vlastne na kamere, kde sa nachádzajú. Alebo sa mám na to úplne vykašľať a čakať, kedy sa ukážu vlastne pri dverách, lebo aj tak, čo ja mám z toho, keď ho napríklad vidím tu na kamere? Že čo ja mám z toho, keď ho ja vidím vlastne na kamere, keď aj tak on sa môže potom o 2 kamery vyššie posunúť a tak ďalej, čiže ja z toho nemám v podstate nič. Čiže ja si budem sledovať Freddyho a Foxy, ako sú na tom. To bude pre mňa. Ešte si tam? Dobre. Aspoň to sa mi ľúbi, že je tak rýchlo pohyblivý, že nestojí dlho pri tých dverách, lebo tá batéria sa míňa rýchlosťou svetla. Jaj, ten debil, no, nevadí. Ti hovorím, dnešná noc je moja. Ja som si to naštudoval, vypočul som si Phone Guya, naučil som sa ich mená, čo je základ. Dobre, Freddy sa otočil, ale dúfam, že už nebude robiť nejaké čári-mári tuto. Že už si pekne zostane, kde je. Však už sa mu neoplatí stávať o takejto dobe. Už to pomaly končí, no tak toto je najdebilnejší pohľad. Čo je to? Vypli sa kamery. Freddy sedí. Foxy? Ne, dobre. Nič. A kde je tá Chica? Počkaj, ale ja mám 20% batérie. 4 hodiny. No. Poď už 5. hodina, prosím. No ale takto to nedám. Však sú len 4 hodiny. No, konečne 5. hodina. Tej Foxy sa odostrel ten záves. Trochu začínam panikariť. Počkaj, zajac je preč. Dobre, zajac je preč. Musím pozerať tu Foxy. Kde? Dobre, poď. Ale ja už mám len 11% batérie. To asi nedám. 10%. Čo je to za zvuky? Poď už 6. hodina, prosím. Poď. Ježiš, 7%. Nie. Kde sú? Čakaj, tu není nič. Dobre. Však ale... Prečo? 4%.
4%, ja končím 3. A určite, keď sa hneď zhasne, tak Foxy vybehne na mňa. No, a ešte, aby mi nebolo málo. 1%. To je koniec. Tak to je koniec. 0. Je to tam! Ale to bolo ledva. To bolo ledva. Musím si, v budúcej noci si musím tú batériu viacej šetriť, lebo určite každou nocou sa bude míňať viacej tá batéria a toto by som neprežil, keby už bola nejaká 4. alebo 5. noc. Takže super, ak sa vám video páčilo, budem rád, ak dáte like, koment, odber, poprípade zazdielate. Teším sa na vás pri ďalšom dieli a majte pekný deň.